Snažíš sa aj ty žiť lepší život? Snažíš sa v živote dosahovať svoje ciele, ale aj tak máš pocit, že nejako ti to nejde? Snažíš sa možno zarábať viac peňazí, ale stále nejako na tom účte tie peniaze nevidíš, alebo nie sú tam stále nemáš tých peňazí dostatok. Nech sa snažíš akokoľvek, ale proste nevidíš tam tie výsledky. Teraz ti ukážem, prečo je tomu tak. Povedzme si na rovinu, koľkokrát v živote sa snažíš o niečo. Či už je to mať viac peňazí, alebo zlepšiť si svoje vzťahy, alebo skrátka urobiť niečo, čo si ešte doteraz neurobil, ale chceš to urobiť. Povedzme si na rovinu, koľko energie ti berie toto, že ty sa o niečo vlastne snažíš. Možno si hneď pri tom, ako si videl tento názov videa, možno si pri tom povedal, že ale prečo by som sa vlastne nemal snažiť. Je tomu tak pretože ako v tomto videu zistíš, alebo respektíve po tomto videu zistíš, že snaženie sa je úplne neefektívne a v podstate vyžaduje si zbytočne veľa námahy, ktorú môžeš venovať radšej do niečoho iného. Pretože ber to tak, že ty vyžaruješ energiu všade. Či už niečo robíš, alebo s niekým tráviš čas, alebo niekoho počúvaš, alebo skrátka vnímaš nejaké informácie. Vyžaduješ na to nejakú energiu. Ty keď sa snažíš o niečo, snažíš sa vlastne mať viac peňazí, alebo snažíš sa skrátka vytvoriť si nejaký zmysluplný vzťah, ale možno stále máš pocit, že ti to nejde. Napriek tomu, že ty sa snažíš, ty vyžaruješ extrémne veľa energie na to, že sa snažíš o niečo. Snažíš sa vytvoriť viac peňazí, väčší príjem, alebo zmeniť prácu, alebo už sa neriadiť podľa ostatných názorov, už skrátka sa snažíš žiť ten život podľa toho, ako ty ho chceš žiť, ale stále máš pocit, že nejako ti to nejde. Prečo si myslíš, že je tomu tak, že ešte ti to nejde aj napriek tomu, že ty sa snažíš a vyžaruješ na to veľa energie? Je to tak pretože náš mozog zaujímavo funguje na tom princípe, že jednoducho ty, keď máš pocit, že sa o niečo snažíš, tak proste ti to nepôjde. Je to úplne prirodzená reakcia toho, čo sa deje vlastne medzi tými miliardami neurónov, ktoré máš ty v tom mozgu. To znamená, že ty keď sa napríklad snažíš z plných síl o niečo, tak nepôjde ti to, lebo ty to chceš dosiahnuť silou vôle. Ty to chceš dosiahnuť tak moc, že až ti to nejde. A to sa bavíme teraz 100% na rovinu. Koľkokrát v živote sa ti to stalo? Že čím viac si sa snažil, tým viac ti to nešlo. To je preto, lebo ty to chceš strašne moc, ale chceš to kvôli tomu, že povedzme, aby si to už rýchlo mal, lebo bez toho nie si spokojný, alebo skrátka musíš to už mať, lebo ty to veľmi chceš. Takto sa ale nikam nedostaneš, pretože ty sa môžeš snažiť akokoľvek, ale aj tak ti to nepôjde. A teraz si dokážem, že prečo vlastne tomu tak je. Teraz si na chvíľku vyhrať čas a chcem od teba, aby si sa snažil vytvoriť si stres. Snaž sa, z celej sily sa snaž, aby si vytvoril stres. Dám ti času, koľko chceš. Máš na to pár sekúnd. Ide to? Je to ťažké, že? A presne toto je význam toho snaženia sa. Presne takto vníma ten tvoj mozog, keď sa o niečo ty snažíš. To je presne to, keď niečo chceš začať urobiť, alebo skrátka chceš niečo vytvoriť, chceš niečo dosiahnuť, prestan sa snažiť. Prestan sa snažiť, pretože snaženie, ako si videl pri tomto príklade, je 0 bodov efektívne. Ty sa môžeš snažiť akokoľvek chceš. Keď sa tak pozrieš na celkový život, tak všimni si tých ľudí, ktorí toto tvrdia. Že ja sa snažím, ale mne to nejde. A to je práve preto, že sa snažím. Lebo kopec ľudí, ktorí mi aj mne povedia moji klienti, alebo niekto, skrátka sa ma opýta, že ale prečo sa cítim zle? Hej? Že proste ja sa cítim zle, ale neviem prečo. Aj keď sa snažím cítiť dobre, alebo snažím sa proste robiť všetko preto, aby som sa mal dobre v tom živote, ale aj tak to nejde. Všetci tí, ktorí sa cítia v živote zle, alebo utrapene, alebo ešte nemajú to, čo chcú, aj napriek tomu, že sa snažia, robia jednu veľkú, obrovskú chybu. A to je tá, že sa snažia necítiť zle. Pretože ako si pred chvíľku videl, keď si sa snažil vytvoriť si stres, tak ti to nešlo. To isté, aj keď sa niekto snaží necítiť zle, tak proste mu to nepôjde. Keď sa niekto snaží silou mocou, tou silou vôle, zarábať viac peňazí, nájsť si frajerku, čokoľvek, tak jednoducho mu to nepôjde. A teraz sa pozri spätne na svoj život. Bolo to tak, že si sa o niečo snažil a naozaj ti to aj vyšlo? Dobre, ako vrajím, čest výnimkam, lebo ono, ver to tak, že závisí od toho, že keď sa snažíš,
a si ako keby vnútorne v pohode, aj keby si to nemal. Povedzme, že chcem viac peňazí, chcem zarábať povedzme 10 000 mesačne, ale chcem to tak, že napríklad ja som zúfalý ohľadom toho, že ešte nemám tých 10 000 eur mesačne, tak idem sa snažiť ich zarobiť. Prvá vec, bude to pre mňa nesmierne náročné, pretože nie som na to ešte momentálne nastavený. Dávam príklad, hej. A ďalšia vec, že pravdepodobne mi to nepôjde, keď sa nenastavím inak. A tomu sa presne hovorí nastavenie mysle alebo tzv. Mindset. Ty keď budeš mať mindset, že povedzme zarábaš 1000 eur mesačne, ale chceš zarábať 5000, ale keď budeš mať stále mindset, že zarábaš len 1000, tak skrátka s týmto mindsetom nezarobíš tých 5000. To ti poviem na rovinu a môžeš sa snažiť ako chceš. A môžeš aj tvrdiť, že ale ja sa snažím, budem sa snažiť. Snažiť sa môžeš, ale jedine ti to vyjde tak, keď sa doslova, že prestaneš snažiť a začneš jednoducho sa na to pozerať inak a úplne inak si nastavíš mysel. Aj keď sa v živote snažíš ako chceš, tak aj tak ti to stále nevychádza. Aj tak ešte nemáš ten život, ktorý chceš mať. Aj tak si ešte stále nespokojný. Čiže jednoducho, keď si sa doteraz celý život snažil o niečo a stále to nemáš, tak logicky ti musí vychádzať, že niečo asi robíš zle. Pretože kým si toto nepriznáš, tak sa nikam neposunieš a môžeš toto video v podstate vypnúť. Lebo bude ti to úplne zbytočné. Ale keď skrátka doteraz si ešte nedosiahol to, čo chceš, keď ešte stále nie si spokojný s tým, čo máš v živote, a ak stále ešte nie si šťastný v tom živote, tak niečo asi na tom bude. Prestan sa konečne snažiť, pretože aj tak ti to nepomáha. Aj tak ti poviem, že môžeš sa snažiť koľko chceš. A je to naozaj iba v tom slove. Je to v tom slove, že snaž sa. Snaž sa nepredstaviť si digitálny budík v chladničke. Snaž sa a použij na to všetky síly, aké máš. Použij na to všetko, čo máš. Celú tvoju silu vôle a všetko. Fakt, naozaj nepredstavuj si to. Snaž sa nepredstaviť si ten budík v chladničke. Aj tak si ho pravdepodobne predstavíš, pretože tak naša myseľ funguje. Čiže ty, keď sa budeš snažiť silou mocou niečo dosiahnuť, ale dajme tomu, chceš to dosiahnuť iba preto, aby si druhým niečo ukázal, aby si druhí o tebe niečo pomysleli, alebo čokoľvek, tak jednoducho to nedosiahneš. Čiže jediná vec, ako môžeš reálne dosiahnuť tie všetky výsledky, ktoré chceš dosiahnuť, je to, že sa reálne prestaneš snažiť. A to ti vravím 100% vážne. Prestaň sa snažiť. Ale to neznamená, že teraz nebudeš nič robiť. Prestať sa snažiť neznamená nič nerobiť. Práve naopak. Pretože ty, ber to tak, že ty môžeš niečo urobiť. Teraz, dajme tomu, by si chcel ísť do fitka. Hej, možno rozmýšľaš nad tým, teraz necvičíš, dajme tomu, a chcel by si cvičiť, alebo môže to byť čokoľvek, behanie, hej, nejaký hociaký iný šport, alebo skrátka niečo začať. Chcel by si napríklad začať chodiť cvičiť. Predstav si to takto, hej, chcel by si začať chodiť do fitka, alebo čokoľvek, hej. Niečo skrátka začať robiť, čo teraz momentálne nerobíš. Môže to byť fitko, behanie, alebo podnikanie, čokoľvek, hej. Teraz máš dve možnosti. Môžeš sa ísť snažiť to robiť. Môžeš sa ísť snažiť to robiť a robiť v podstate to isté, čo si robil doteraz. Môžeš opakovať tento starý vzorec, v ktorom si sa doteraz utapal. A môžeš sa snažiť niečo robiť z plných síl. Lenže bude to ťažké, ako doteraz. Alebo môžeš to jednoducho ísť urobiť. A možno si povieš, že ale není v tom rozdiel, hej? Ale keď sa reálne pozrieš na svoj život, tak je v tom rozdiel, pretože keď niečo ideš jednoducho urobiť, tak nad tým nepremýšľaš automaticky. Pretože keď sa o niečo snažíš, tak automaticky mysel to vníma tak, že ideme sa o niečo snažiť. To znamená, musím to premyslieť, ešte toto na to potrebujem, až potom to môžem urobiť. A zase to potom už odkladáš, potom prichádza lenivosť, potom prichádza prokrastinácia a všetky tieto ďalšie veci. Čiže prestaň sa snažiť. 100% vážne ti to hovorím. Prestaň sa v živote snažiť a jednoducho začni konať. Bez akéhokoľvek rozmýšľania, pretože nepotrebuješ nad tým rozmýšľať. Nepotrebuješ reálne rozmýšľať nad tým, že či pôjdeš do fitka. Jednoducho sa postavíš a ideš. Nasadneš do auta, do autobusu, pieši na bicykel, čokoľvek a ideš jednoducho. Ideš do toho fitka. Pretože keď už do toho zapájaš myseľ, tak dajme tomu, už tam môžu nastať takéto tie bežné rozhovory, ktoré sa ti dejú v hlave. Ale musím mať na to oblečenie, musím si kúpiť permanentku, alebo idem na vstup, alebo ako to vlastne idem urobiť. To je snaženie sa versus idem do fitka. Idem si zacvičiť a potom idem robiť
to čo vždy, alebo idem zase pokračovať v bežnom živote. Prestan sa snažiť a začni konečne konať, pretože keď si sa doteraz snažil a nič sa nezmenilo, tak keď sa budeš naďalej snažiť o niečo a budeš používať tú silu vôle, že idem niečo urobiť a ideš sa do niečoho tlačiť, nutiť, tak jednoducho nič sa nezmení a bude všetko po starom. Až na to, že budeš mať o sebe vytvorené ďalšie skúsenosti, že zase si to neurobil. A ty to vieš veľmi dobre. Ty vieš veľmi dobre, že už dávno si chcel začať s niečím, s čím si chcel začať. Ale skrátka, vieš o tom, že si to neurobil. A vieš o tom, že si to mohol urobiť už veľmi dávno. Tak jednoducho, poďme na to a prestan sa snažiť. Takže nesnaž sa, jednoducho to ideme urobiť. A ideme to urobiť spoločne. Preto sleduj ďalšie videá, kde zase budeš so mnou rásť. Pretože týmito videami, týmto, že ja ti odozdám túto hodnotu, tak rastiem aj ja a rastieš aj ty. Takže keď si chceš nastaviť mysel inak proste na ten úspech, na ten úspešný život, na ten šťastný život a na ten život v láske, v radosti a všetkých tých krásach, ktoré tento svet ponúka, tak určite sleduj tento profil, pretože mám teraz v pláne odozdávať obrovskú hodnotu a som rád, že aj pozeráš toto video a si toho súčasťou, pretože máš sa na čo tešiť, poviem ti úprimne a teším sa aj ja na teba a na tvoje výsledky, pretože to je to, na čom mne naozaj záleží. Vidíme sa pri ďalšom videu.